pre niekoho. Je to najkrajší deň stredoškolského života. O 3 týždne bude naša hviezdna noc najlepším plesom v dejinách školy. Pre niekoho zasa... Pán riaditeľ, všetky plesové dekorácie sú úplne zničené. Čo budeme robiť? Tá najhoršia nočná mora. Pomôžeš jej to prerobiť. Čo? Čo? Je to iba ples. Iba ples. Au. Je pekné tráviť čas s niekým, kto v niečo tak verí. Maturitný ples. V nedeľu o 20:00 na Wow.